V dnešnom videu si ukážeme, ako do faktúrka jednoducho vložíte rôzne typy dokumentov na jeden klik. V menu prejdeme do sekcie Nákup prijaté a klikneme na všetky doklady. Následne si stačí otvoriť priečinok s pripravenými súbormi, označiť ich a hromadne presunúť do pravej časti obrazovky, až kým sa nám neukáže modrý rámček. Faktúrko dokumenty okamžite spracuje a vyťaží z nich potrebné údaje. Systém im navyše automaticky priradí správny typ, či už ide o klasickú faktúru, dobropis, zálohovú faktúru alebo daňový doklad k prijatej platbe. Úspešnosť automatického rozpoznania je viac ako 95%. Okrem presunutia myšou môžete dokumenty pridať aj cez tlačidlo nahrať, prípadne ich stačí jednoducho poslať na e-mail, ktorý faktúrko priradí vašej firme. Kým konkurencia na takomto robotovi ešte len pracuje, faktúrko to pre vás robí automaticky už od samého začiatku. Jednoduché, rýchle, prehľadné.